Ciao Gabriele, ciao che però, buon dia, ma me ne ricerco, adesso devo dire ricerco. Znišni ricerco. Si povime. Vlastně ne povime. Si ukážeme. Čtyři fotky, na které budeme ich komentovať a niečo k ním hovoriť. Teraz si vyberiem 4 ľubovoľné, smiešné alebo divné fotky. A keď budem mať nejakých tých fanúšikov, tak mi môžete akože písať odkazy do komentárov alebo dávať tam tie fotky. Ja už neviem, to je na vás. Ja si to screenshotujem, dám to do videjka aj s vašou profilovkou a možno sa budete vidieť vo videu. Prvá fotka je to je klasika. Proste zapálená cigareta. To je klasika. Zapálená cigareta, ale to je klasika. This is Sparta. Proste. This is Sparta. To je Sparta, to je. This is Sparta. To je Sparta, ale nepoznám také remixe, že ja poznám taký remix, ja poznám taký remix, že This is Sparta, this is B, Sparta, Sparta B. To fakt, to čo som našiel na internete, my God. Čaká nás ešte jedna fotka. Ladím, ladím. Tak, toto je bolo všetko pre toto videjko. Ak sa vám videjko páčilo, zanechte tu like. Ak sa vám nepáčilo, zanechte tu dislike. Ak sa vám fakt páčilo, môžete dať aj hups, alebo zdieľať. A ja nebudem kecať a už si nové intro. Predtým som mal len taký like, teraz mám nové.